Hypoxy rieši všetky problémy s váhou. Štíhle a zdravé telo je znamením mladosti. V mladosti vôbec nerozmýšľame nad tým, že sa to jedného dňa môže zmeniť. Nič však netrvá večne. Ako čas plynie, ukladanie tuku v tele neúprosne stúpa. Napriek všetkým snahám schudnúť, sa tuk ukladá práve tam, kde nechceme. Teraz však existuje riešenie. Hypoxy Vacunaut. Ľahký tréning v kombinácii s aktiváciou tukovej vrstvy eliminuje tuk v želaných oblastiach efektívne, prirodzene a neuveriteľne rýchlo. Vacunaut, požierač tuku v oblasti brucha. Miesta ukladania tuku u každého z nás určuje jeho jedinečná genetická predispozícia. Tuk uložený v oblasti stehien a sedu je ešte odolnejší než tuk v brušnej oblasti. V tomto prípade je jediným fungujúcim prostriedkom cvičenie a pohyb. Aj to len v kombinácii s pulzným pretlakom a podtlakom, aktivujúcim tukové tkanivo. Táto jedinečná kombinácia redukuje tuk na želaných miestach a váš objem bokov sa okamžite zmenšuje. Hypoxy tréner L250 a S120 – najlepšia cesta k štíhlym nohám. Nevždy je však problémom postaviť tuk. Žiadne cvičenia a diéty nezabránia strate pružnosti a mladistvého vzhľadu vašej pokožky. Hypoxy vyvinulo riešenie aj na tento problém v podobe tréningu kože pomocou 400 súčasne pôsobiacich pretlakovo-potlakových komôr. Hypoxydermológia – vaša cesta k pevnej a pružnej pokožke. Vacunaut, hypoxydermológia a hypoxytréning – účinné trio pre váš úspech. Hypoxy rieši všetky problémy s váhou.